Vyhrať môže postupom minimálne jedného metru. To znamená, že hlavne je ďalej. A vidím. Ty tam máš dobre chvíľke, ne? Hej, to je super, díky. Je to tesne pred ním vypadá. Prebieha. Sorry, sorry. Ja som mu jebol. Trojitá poistka, to je niekto iný. Prebieha. Nabíjam. Pozor, ide. Vidíš ho? Aha, Jack. Jack na ceste. Aha, dobre vidím. Vyložený z pravej strany prekážky. Občas. Áno. Ten vľavo pri plote už je mŕtvý? Toho som dal. Výborne. Ne, a ne, a ne, a ne. Človek si tu ani neoddychne. Mŕtvy, nie. Není.